50-ku nedávno oslávil vo Vrbove i niekdajší detský folklórny súbor Tatranka. V nasledujúcom príspevku vám priblížime, ako si na roky tancovania a cestovania spomínajú jeho bývalí členovia. Spomienky a ešte raz spomienky, veď Tatranka bola súčasťou ich života a s ňou sa spájajú aj nezabudnutelné zážitky, ktoré ani zub času z hlavy nevymazal. Tatranka mi veľmi chýba, pretože ja som vlastne bola v podstate takouto druhú generáciu, ktorá bola. Vydala som sa ďaleko až do Čiech, tam už bývam strašne dlho, ale na Tatranku nenechám dopustiť a vôbec ako na Vrbovskú školu. A práve s Vrbovskou základnou školou a so založením súboru Tatranka sa často skloňovalo meno dnes už zosnulej Marty Chamilovej. Keď sme boli deti, mnohokrát si sme možno aj vyčítali tú jej prísnosť. Teraz si to vieme uvedomiť, tú hodnotu toho všetkého, čo nám pani učiteľka Chamilová dala. Pani učiteľka si veľmi potrpela na disciplínu a na detaily. Ona si všimla na našej hlave každý vlas, aby sme boli ozaj perfektne upravené pred vystúpením. A vlastne to nás viedlo k tomu, že sme žali úspech za úspechom, že sme sa dostali z krajského, teda z okresného kola na krajské, až potom na prehliadku v rámci Československej republiky do Strážnice, do Prahy. Ako tá nám veľa dala do života, fakt hrozne veľa. Ale skutočne nielen tej Tatranke, lebo ona bola aj ako učiteľka fantastická. Ako slovenčinárka, presne to, čo povedala jedna pani, ja celú strednú školu som s tou jej slovenčinou ako vydržala. Zažili sme veľa zaujímavých udalostí. Navštívili sme aj zahraničie, Nemecko, bývalú ešte Jugosláviu, v Belehrade sme boli, v Poľsku, v Maďarsku. Inakšie by sme, jak deti z Vrbova, sa nedostali do Maďarska, do Bratislavy, do bývalého Gottwaldova. A sme spoznali svet, spoznali sme nových ľudí. Bol národný umelec Karel Plícka, ktorý si nás odfotografoval a proste tie fotografie a zábery boli aj v jeho niektorých publikáciách. No a určite stálo za to vidieť bývalých folkloristov, že to, čo sa naučili pred 50 rokmi, dnes nezabudli. Som dostal 500 korún zo slovenskej televízii. Pôsobenie v Tatranke to však nebolo len spievanie a tancovanie. Tieto party, ktoré sú v plitričkoch spojené, sme si museli všetko pospájať drotikami a to bola taká precízna robota, že naozaj človek aj ochorel. Ja hovorím, ja som sa dostala aj do nemocnice, lebo som musela strašne sa tomu venovať. Chodievala som do Lendaku pre tieto materiály, chodievala som pre pesničky, nahrávali nám, dali nám staré party, tety boli ochotné. Tieto zastiery sme prefarbovali, ja som chodievala do kežmarku farbiť z bieleho saténu na modré. Tancujete teraz aj niekedy ľudovky? Tak, keď na rodinné oslave, to si zatrepčím. Ale už od zemky a toto už nevládzem, moje kolena už nevládzu na to. Myslíte si, že dnešní mladí ľudia majú záujem o folklór? Ale ja si myslím, že áno. Pokiaľ sú vedené takými tradíciami v domácnosti alebo v dedine, tak áno. Po mne tancovali ešte moje obidve dcéry, Zuzka aj Andula, takže ja si myslím, že celá rodina sme žili v tom.